Chcete si užiť rybačku bez starostí s člnom? Chcete loviť aj na neprístupných miestach? Máme pre vás najlacnejšiu zavážaciu loďku na trhu, Biteliner Digital s rokmi overenou kvalitou a v praxi overeným dosahom až 700 metrov. Predalo sa už viac ako 1000 kusov a rybári oceňujú jej jednoduchosť a vysokú spoľahlivosť. Krmenie alebo aj samotnú montáž dopravíte na lovné miesto pohodlne a rýchlo. Loďku ovládate pomocou joysticku iba jednou rukou, pričom v druhej držíte prúd. Na vyvážanie tak nepotrebujete žiadneho iného pomocníka. Loďku Biteliner Digital si teraz ľahko môžete vylepšiť aj o sonar s dosahom až 180 metrov. Na brehu tak máte dokonalý prehľad o vode pred vami. Sonar pritom môžete použiť aj samostatne pri akomkoľvek spôsobe lovu. Chcete si užiť rybačku bez starosti s člnom? Chcete loviť aj na neprístupných miestach? Najlacnejšia zavážacia loďka Biteliner Digital vám vždy spoľahlivo poslúži.